Ahojte. A chalani z Army Originálu začali voziť zaujímavý produkt, puzdierko alebo obal na telefóny iPhone od MacPoolu. Vyzerá to dobre, vyzerá to tak taktickejšie. Ja som prišiel pri svojom šťastí s telefónmi na to, že každopádne nejaké puzdierko na telefón potrebujem a kúpil som si také nie celkom lacné, ale veľmi dobre vyzerajúce puzdro, ktoré malo na zadnej strane taký čierno-strieborný textilný vzor. Prišiel som na to, že asi po 2 týždňoch sa tie textílie, tie látky začali opotrebovať a vyzeralo to naozaj strašne, takže som celkom rád, že sa ku mne tento obal dostal. A celkové spracovanie je na slušnej úrovni, napriek tomu, že sa jedná o gumové puzdierko, kto vystriedal zo pár obalov na iPhone, určite vie, o čom hovorím, tá kvalita sa môže naozaj rapidne líšiť. Puzdro sa nasadzuje veľmi jednoduchým spôsobom, nie je to nič zložité, komplikované, naozaj sa len nahodí. Toto je 5S-ko, nie je tam žiadny problém s 5-kovou verziou, pri puzdierkách vo všeobecnosti si treba dať pozor na to, aby vám to neprekrývalo tú čítačku prstov, ktorú 5-ková verzia nemá. Puzdierko samotné má otvory v podstate na to, aby sme mohli plnohodnotne využívať všetky funkcie toho telefónu. Zapínacie tlačidlo na hornej strane má také samostatné plastové spracovanie, rovnako ako regulátor hlasitosti. K vypínaniu zvuku je ale prístup klasicky k tomu tlačidlu, ktoré je tam originál, v spodnej časti otvory, ako majú byť. Čo som si všimol, predná časť toho puzdierka trošičku pretrča nad okraj displeja, to znamená, malo by toto nejakým spôsobom ochrániť pred pádom na rovný povrch. Samozrejme, tie iPhony sú strašne citlivé na nárazy, na pády a čakám, kedy rozbijem aj tento. Vo všeobecnosti ale výrobca udáva, že puzdierko by malo zvýšiť odolnosť telefónu voči pádom a nárazom. Takže asi toľko puzdierko na iPhone od MacPoolu. Ďakujem.